Ahojte priatelia, prihovára sa k vám Lucia Mitra. Máte dieťa, ktoré sa v noci budí s hrozným klikom. Vraví vám, že niekto bol v jeho izbe, ale vy veľmi dobre viete, že nikto tam nie je. Dieťa nechce vstúpiť. Alebo máte dieťa, ktoré nechce navštíviť vašeho príbuzného alebo kamaráta. Nechce vstúpiť do tohto domu. Dieťa, ktoré sa hrá samo, ktoré je rado samo a hrá sa s neznámymi alebo ľuďmi, ktorí tam vy nevidíte nikoho, nikto tam není, ale to dieťa sa hrá s niekým hrá. Hračky izbe sa zapínajú, vypínajú sami, sa hýbajú sami. Dieťa vám rozpráva o niekom, kto je už dávno mŕtvy. Alebo dieťa sa strašne bojí. Vy si myslíte, že je to len predstavivosť, bujná fantázia. Ale to dieťa, viete veľmi dobre, že dieťa vám neklame. Vy viete, kedy hovorí pravdu a kedy nie. Rozpráva vám o ľuďoch, ktorí nie sú, ktorí neexistujú. Rozpráva vám o časoch, ktorí neexistujú. Nechce vojsť do určitých bytov, miestností, lebo vám vraví, že niekto na ňu pozerá, alebo niečo strašné zlé, veľmi zlé sa stane. A vy neviete, o kom sa rozpráva, o čom sa rozpráva, alebo čo sa deje. Vaše dieťa môže byť veľmi rado, keď je samo, je utiahnuté, nemá veľa kamarátov, ale má veľmi blízky vzťah k zvieratám alebo rastlinkám. Alebo naopak, môže byť veľmi živé a priateľské a milé ku každému. Ale keď príde noc, tma alebo určitý čas dní, zmení sa úplne do stavu horor. Veľmi sa bojí, plače, nechce byť sám. V dnešnej dobe, v dnešných časoch veľa ľudí je citlivých na niečo, čo my to poznáme, alebo duchovný život bytosti. Môžu to byť rodinní príslušníci, babka, detko, strýko, ktorí sú ako anjeli strážni pre nás a pre naše deti. Ak je dieťa veľmi citlivé a je prepojené na tento druhý svet, môžu k nemu chodiť ľudia, ktorí vedia, že ich môže vidieť a potrebuje pomoc. Tento stav, ak dieťa nerozumie tomu, čo sa robí, a je sám. Ak to dieťa je jediné, ktoré vidí tie duše, ktoré má tento dar, hoci ešte nevie, že to je dar, môže dohnať dieťa k panickému strachu. Až do takého konca, že ľudia, deti, spáchajú sebevraždu, lebo nevedia, čo sa robí. Čo by ste mali robiť v takýchto situáciách? Ako pomôcť vašim deťom? V prvom rade pozorne sledujte, čo to dieťa vám vraví. Vy budete vedieť, kedy vám dieťa klame, kedy si len vymýšľa, lebo niečo vyparadilo a chce, aby mu bolo odpustené, alebo sa bojí niečoho, alebo niekde nechce ísť. Jednoducho, namiesto toho, aby išiel pozrieť tetu Máriu, tak radšej by sa pozeralo na televízor na nejaké hry. Vy budete vedieť, kedy vám dieťa vymýšľa a kedy naozaj sa niečo deje. Väčšinou to začne hneď od začiatku, kedy sa dieťa usmieva na niekoho, zahľadí sa do roha miestnosti a usmieva sa a rozpráva sa k nemu, k niekomu, kto tam vôbec nie je. Naťahuje ručky za niekým, kto tam vôbec nie je.
Potom sa začne hrať, rozprávať sa zase s niekým, kto tam nie je. A keď sa opýtate, kto tam je, tak vám povie, no čo, nevidíš, veď tuto babka tu stojí, alebo detko tu stojí. Horšie prípady sú, keď k tým deťom prídu duše, ktoré potrebujú ich pomoc. No, predstavte si, že vy spíte v noci a sa zobudíte na to, že niekto stojí na konci vašej postele, len odtiaľ nevidíte tvár, alebo niekedy to má strašidelné tvary a vy neviete, kto to je a čo cudzí človek stojí pri konci vašej posteli alebo pri boku vašej posteli. Ako by ste reagovali vy? Samozrejme by ste skričali. Ak to je dieťa, ktoré sa nemôže cítiť bezpečne v jeho vlastnej posteli a jej vlastnej posteli, tak určite bude bežať k vám alebo kričať za mamkou, za ockom. Ak vy nebudete veriť tým deťom, to vám vravím z vlastnej skúsenosti, to je to najhoršie, čo môžete urobiť. Lebo ak neveríte vašim deťom, oni sa zatvoria pred vami. Nepovedia vám nič, čo sa deje v ich živote. Uzatvoria sa sami do seba. Budú si myslieť, že oni majú nejakú mentálnu poruchu. V najhoršom prípade, jeden z najhorších prípadov môže ich to doviesť k alkoholu, drogám, sebevražde. Vypočuť, nakresliť obrázok, alebo prejsť cez vypočuť, čo vlastne tie duše od tých detí chcú. Môže to byť len odkazy, môže to byť len babka, ktorá na nich dá pozor. Sadnite si a prejdete si cez staré albumy, ukážte fotky. Keď vám dieťa opisuje nejakú časť, nejaký priestor, nejakú budovu alebo nejakú krajinu, zistite, Google vie všetko, internet vie všetko, tak si to zistite, či niekde vážne neexistuje niekde taká krajina alebo také mesto, o ktorom to dieťa rozpráva. Skúste to dieťa tam zobrať. Počúvajte, zapisujte si, čo vám vaše dieťa rozpráva. Hlavne vysvetlite svojmu dieťaťu, že ono je stále pri moci. Že on alebo ona je boss v každej situácii. Tie duše môžu prísť len vtedy, ak to dieťa dovolí. Strach je najväčšia vstupenka pre tieto duše k deťom. Podporte sebavedomie vášho dieťaťa, že by vedelo, že ono je stále pri moci. Že on je boss. Že on môže rozkázať tým dušiam, kedy môžu prísť, čo sa môžu opýtať a kedy musia odísť. To je základ. Vec, aby to dieťa vedelo, že je pri moci stále. Že im môže rozkázať odísť. Že sa ich nemusí báť. Keď vaše dieťa to bude vedieť, že ich môže poslať preč a oni mu nemôžu ublížiť, verte mi, vaše dieťa sa úplne zmení. To je ten najhlavnejší krok, ktorý môžete urobiť pre vaše dieťa. A vy to musíte vedieť tiež. Vy to musíte vedieť, že ktokoľvek a čokoľvek prichádza k vašim deťom, vy to môžete poslať preč.
Ak máte takýto prípad, a sú rôzne príklady, takže ja to rozprávam teraz veľmi všeobecne, dávam vám len tie základné body, lebo to sú špeciálne prípady, každý prípad je špeciálny, ale tieto základné body, ktoré môžete použiť na začiatku, hneď teraz. Ja viem, že hlavne na Slovensku je to ešte veľké tabu, že deti sa môžu rozprávať sa s duchom. Je to ešte veľké... Z kostola ma vyhodím, nepustia ma do kostola. Čo by ste mohli urobiť, je sadnúť si ako rodinu, celá rodina. Ak máte problémy, takéto problémy, môžete si sadnúť ako celá rodina spoločne. A proste porozprávať sa s tými bytostiami, ktoré navštevujú vaše deti. Sadnúť si a povedať im, že nie, podľa toho ako chcete, že nemôžu vstúpiť do vašeho bytu. Nemôžu vstúpiť do okolia vašich detí. Vy si to neprajete. Ak dieťa vyrastie a bude chcieť sa s nimi rozprávať, potom môžu sa prísť naspäť, ale teraz nie je dovolené, aby privádzali strach vašemu dieťaťu. Dávajte si veľký pozor, aby ste tomu aj verili, lebo najväčšia vstupenka pre tie nežiaduce bytosti je váš strach. Ak vy sa budete báť, to je ich vstupenka, týmto pozvánka, týmto ich pozývate, aby prišli. Vedzte, vy všetci, že vy máte tú moc poslať ich preč. Ja viem, že na Slovensku je to obrovské tabu. A viem, že veľa ľudí tomu neverí. Si myslia, že to je výmysel a hlavne tí veľmi nábožensky založení ľudia vás budú odsudzovať alebo proste to nepríjmu to, ale zaujímavé je, že oni sa modlia k Duchu Svätému. Čo by ste mohli ďalej urobiť? Ak nechcete nič takéto urobiť, čo by ste ďalej mohli urobiť? Pozvať si vášho duchovného otca a vysvetiť dom. Ak poznáte sage, šalvia, myslím, že sa to volá po slovensky, biela šalvia, ak máte bielú šalviu, čo sa to volá smudging po anglicky, je to hlavne vysúšte si šalviu, dajte si ju do zväzku a potom to zapálte a len ten dym zo šalvie, prejdete celý dom s tým dymom zo šalvie. Sage má veľmi silnú vôňu, silný zápach. Ja to mám rada, niektorí ľudia to neznášajú, takže otvorte si okno niekde a prejdete s tým, že požehnávate celý dom a pravíte, keď to robíte, že len čistá nekonečná láska môže zostať v tomto dome. Nič iné tu nemôže byť. Ja mám ďalšie video, ktoré vysvetľujem, ako to urobiť, očistiť ten dom, takže si to môžete prezrieť v ďalšom lebo to je veľmi podrobné. Ak si to nechcete urobiť, jednoducho si požiadajte vášho duchovného otca, aby prišiel vysvetliť dom. Čo môžete urobiť aj takto, keď sa deti vám budia v noci? Dávajte si pozor, aby vaše deti nemali v izbe medvedíkov alebo bábiky, ktoré sú porozkladané okolo dieťaťa, keď spí a očka pozerajú na to dieťa. Otočte tých medvedíkov chrbtom, aby ich proste nepozerali tie očka, lebo niektoré deti sú veľmi senzitívne a to cítia. Celý čas som teraz rozprávala o deťoch, ale 100% viem, že viac a viac ľudí
hoci ktorého veku. Vidia a cítia duchovne. Deti sú viac tomu otvorené, lebo ešte neboli naprogramované alebo jednoducho vystrašené k tomu, aby to necítili alebo to nerobia. Pre nich je to normálna vec. Pre mňa to bola normálna vec. Ja som sa uzatvorila tomu len vtedy, keď som zistila, že nikto iný mi neverí a nikto iný nevidí tých duchov a jednoducho mi bolo povedané, že som asi mentálne retardovaná. Takže ja som sa do toho uzatvorila a viem, že veľa ľudí, hoci ktorom veku, môžu a dokážu a majú tú schopnosť, ten dar, sa rozprávať s tými, ktorí sú na druhej strane. Lebo bolo vedecky dokázané, že energia sa nedá zničiť. A čo sme my? Energia. Stardust. My sme prach z hviezd, ktoré momentálne sme len v tom fyzickom tele, ale keď toto telo sa opotrebuje, my pokračujeme ďalej. Naše ja pokračuje ďalej. Takže keď ja mám teraz rada môjho syna, ako každá matka má rada svoje dieťa, viete si to predstaviť? Prečo by som ho nemohla prísť navštíviť, keď už moje fyzické telo to nebude? Prečo by som nemohla prísť navštíviť svojich vnukov alebo vnúčky, ktoré ešte, chvála Bohu, nemám. Zatiaľ. Rozmýšľajte nad tým. Porozmýšľajte nad tým. Ja viem, že je veľa dospelých ľudí, ktorí sa stretli, a hlavne tí, ktorí neverú, sa stretli a majú svoje zážitky, ktoré nevedia vysvetliť. Mojím najväčším dôvodom, prečo som natočila toto, dúfam, krátke video, je pomôcť tým deťom, ktorí sa boja a ktorí kvôli tomuto daru nemajú detstvo. Nemajú pokojné detstvo. A rodičom, ktorí nemôžu, ktorí nevidia, aké nádherné dieťa majú doma. Kvôli ľuďom, ktorí nemôžu pokojne žiť. Takže na záver. Vedzte, že vy ste v moci stále. Vy môžete rozkázať, vy ste boss. Vy môžete rozkázať, kedy tí ľudia prídu k vám, kedy musia odísť. A oni musia odísť, oni to vedia, ale vy to musíte vedieť. V žiadnom prípade sa nebojte. Ak už nič iné nepomáha, začnite sa okamžite modliť. To vám pomôže, to zamestná váš mozog na to, aby prestal vám ukazovať strach a začal niečo pozitívne. Okamžite sa začnite modliť. Alebo ak máte nejakú mantru, začnite rozprávať tú mantru. Mantra je to isté ako polamaná platňa, polamané rádio. Dajte si vysvetiť dom alebo vyčistíte ho sami. Ak už chcete sa rozprávať s týmito ľuďmi, zistite, prečo k vám chodia a čo od vás chcú alebo od vašich detí. Ukážte fotky vašim deťom a zistite, či je to nejaká prababka alebo pradetko a povedzte im, že sú to len anjeli strážni, ktorí k ním prichádzajú, aby im na nich dávali pozor. Hlavne verte v sami sebe. Je to dar. Je to ušľachtilý dar, ktorý nás spája s tými, ktorí tu vo fyzickej forme už nemôžu byť. Každý prípad je jedinečný. Toto sú len základné odporúčania, ako môžete pomôcť vašim deťom hneď. Ak máte otázky, prosím,
kontaktujte ma. Mojím najväčším poslaním je pomôcť tým ľuďom, ktorí takto trpia. Pretože ja som tam bola. A nechcem, aby nikto nemusel prechádzať cez čo som prešla ja, len kvôli tomu, lebo som nevedela, čo to je. Tak prosím vás, kontaktujte ma na mojej web stránke, na Skype Lucia Light, cez e-mail, cez Facebook, kdekoľvek ma nájdete ma. Ďakujem vám veľmi pekne a posielam vám lásku. Love you.